No, tu sme na tom leku mieste, každý hovorí mieste, proste mieste, kde rastú tí smrže. Všade, kde sa pozrie človek, proste sú smrže. Či sa pozrete. Sem ešte len vychádzajú, malé. Tuto. Tam sú. Tu sú. Je toho spusta. Spusta. Pozrite sa. Tu. Všade samý smrš. Proste človek musí dávať pozor, aby sa... Tu sú. Proste, aby sa nepotkol o ne. Tam vzadu je až uvidieť, neviem. Pozrite. Tu sú všade poskovávané. Tu. Kde ešte? Tu je. No miliarda. Proste, keď prejdete, takto by som mohol chodiť s kamerou aj do rana, ukazovať vám, kde sa všade tí smrečky nachádzajú. Ale je toho spusta. Miliardy. Keď prejdem odtiaľto aj semet dozadu, niekde, no to je, proste sa pozrieme, aha, hen sú miliardy. Tu zase je. Či sa pozrieme semek, aha, vychádzajú, jeden, tu sú malé. Tuto. Kde sa pozrieme? Keď sa pozrieme ešte len na midlen. Tu. Tam. Tu sú. Je toho spusta, musím chodiť, dávať pozor, aby som sa ich neporozmlagával všetky. A prejdeme ešte kúsek ďalej, aby ste verili. To je... Tu sú. Tu máme 3, 4, Ježišmila Maria. Tu. Tam je. Tu. Je toho spustu. Je toho miliardy. Proste. Keď sa človek pozrie tuto, všade smrš. Musím dávať ozaj sakramenský pozor, aby som ich neporozstúpal. Poskovávané všelijako. Tu. Či tu. Tam. Vychádzajú na malé. Pomaly začnú aj uschýňať na tomto slnečku. Pozrite, už nám uschýňajú, hen tam vidím. Ale strašne moc ich je. A tu máme také suchare. Hop, aby som vám nezakryl výhľad. No proste je toho moc. Tu sú poskovávané. Musím dávať fakt pozor, aby človek nezakopol. Všade sú poskovávané. Miliarda. Proste to som ešte nezažil. A chodím už dosť dlho po horách. Človek toho nezažil. No a tu toho je neúrekom. Tu máme všade samé smrže. Tu sú. Tam sú poskovávané. Proste je toho moc. Ja viem, nebude to dobré video, lebo musím sa moc skovávať pod kričky, ale aby ste videli, že netrpíme somarmi, že ich je spusto. A proste to sme návolakom
okruhu 10 metroch. Ale je tu toho miliarda. Či sa pozriete, prejdem s vama, aby ste verili. Aj tu všade sú, no proste, kde sa človek pozrie. Keby to bolo vidieť, ja vám to ukážem, ale ich z ďalky není vidieť, až keď sa k ním dostanete. No a tu je toho. Môžem chodiť takto s kamerou, ukazovať vám ich, že ich je ozaj spústa. Kde sa človek, hovorím, pozrie, ja sa skúsim takto zohnúť a či to bude vôbec možné ukázať vám, že ich je tu strašne moc. Či tam, či všade. Takže asi tak. Je toho spustu, ide sa zbierať.